Základné školy mali aj tento rok možnosť organizovať projekt Letná škola, ktorého zámerom je poskytnúť žiakom možnosť na osvojenie, prípadne upevnenie vedomostí, zručnosti a spôsobilostí. Hlavný zámer letnej školy je na vyrovnanie vedomostných rozdielov žiakov, pretože počas školského roka nie každý má také tempo, aby mohol prebrať kompletne celé učivo a práve preto deti sú tu, aby si mohli niečo buď zopakovať, alebo niektoré učivo ešte dobrať, poprípade sa zdokonaliť v rôznych oblastiach. Letná škola má zároveň poskytnúť priestor na zmysluplné využitie času počas letných prázdnin, a to prostredníctvom výchovno-vzdelávacích ako aj voľnočasových aktivít, ktoré sú prispôsobené veku a potrebám žiakov. Vzdelávanie v našej letnej škole neprebieha klasickou formou, ale formou zážitkového, hravého a tvorivého učenia sa. Aktivity sme prispôsobili veku a potrebám žiakov. Vďaka letnej škole si majú naši žiaci možnosť zopakovať svoje vedomosti z matematiky, rozvíjať zručnosti písomného prejavu, poznať pravidlá cestnej premávky a zlepšovať čitateľskú gramotnosť. Veľmi sa mi páčila vlajka, ktorú sme robili. Robili sme ju pomocou takých fúkacích fixiek, do ktorých sme fúkali a mali sme na to také šablóny. Potom sme si tam napísali aj naše mená, bolo to pekné farebné. Mali sme aj pokrik, ktorý sme sa naučili na spameť a tiež sa mi veľmi páčil. Pre deti, ktorým by pomohol impuls a zmysluplne vyplnený čas počas prázdnin a ktorí zároveň chcú pracovať na svojom správaní, motivácii a zručnostiach, je teda letná škola tou správnou voľbou. Školáci sa naučia seba kontrole, vytrvalosti a tímovosti. Pri príprave letnej školy sme sa orientovali na náš región a zamerali na prírodu, finančnú gramotnosť, učivo, ktoré žiaci nadobudli. Snažili sme sa pre žiakov pripraviť príjemné prostredie, v ktorom sa budú dobre cítiť, a kladli sme dôraz na rozvoj zručností, podporu zvedavosti, kreativitu, sebadôveru a na väčšiu interakciu s učiteľom. V rámci letnej školy si žiaci užili aj vyhliadkovú plavbu loďou po Zemplínskej Šírave, navštívili gitarové múzeum a osvojili si základy cestnej premávky na dopravnom ihrisku v Sobranciach. V letnej škole sa mi veľmi páči. Stretávame tu kamarátov a spolužiakov, ktorých by sme tu nestretli cez prázdniny. Zabávame sa tu a učíme sa tu, ani o tom nevieme. Asi sa mi najviac páčila plavba loďou na Širave. Hovorili nám tu o cestnej doprave. Budeme sa tu učiť, ako sa jazdí po ceste. Finančné prostriedky na tento účel vyčlenilo Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky na základe memoranda o spolupráci s UNICEF. Účasť na letnej škole bola preto bezplatná. Touto cestou by som sa chcel poďakovať Ministerstvu školstva, že podobne ako v minulom školskom roku, aj v tomto školskom roku podporili náš projekt letnej školy a teda finančne nás podporili a môžeme túto letnú školu realizovať. Samozrejme, chcem sa poďakovať aj našim skvelým pani učiteľkám, ktoré prerušili svoju dovolenku len kvôli tomu, aby sa mohli venovať deťom aj počas letných prázdnin a realizujú s nimi rôzne, či už vzdelávacie alebo mimoškolské aktivity. A v neposlednom rade sa chcem poďakovať aj našim žiakom, ktorí zareagovali na výzvu a zúčastnili sa tejto letnej školy. Určite im to prospeje v ich živote a určite to v budúcnosti ocenia. Veľmi sa mi tu páči a som rada, že som v letnej škole. A včera sme robili vlajku z letnej školy a dneska pôjdeme na dopravné ihrisko, ale iba po obede už. A pôjdeme aj na plavbu cez celú Širavu na lodi a myslím si, že v tejto letnej škole to bude dobre a že budem sa tu aj zabávať. A mám tu veľa kamarátok a aj nové si tu nájdem možno. Musela som čakať, ale už som dočakala a som tu rada, že som prišla do letnej školy. Čas strávený v letnej škole je pre žiakov prínosný a pomôže im dobehnúť zameškané učivo, zdokonaliť si svoje zručnosti či nájsť si nových kamarátov. Mne sa to páči veľmi dobre, najviac sa mi páči tu, že nezvoníme, môžeme ísť hocikedy von a že sa môžeme tu píšať denníčky, čo máme najradšej na dni. A najviac sa mi tu na lodi, tu sa mi najviac páčilo v letnej škole zatiaľ loď a teraz sa mi páči aj dopravné ihrisko, že sa to učíme, ako môžeme jazdiť na ceste
A ako keď ako sme naučili sme sa aj ako môžeme ísť, že keď zase dávim na kolanice, že nám dojde benzín, sa nám pokazí auto. S radosťou môžem skonštatovať, že letná škola 2022 sa nám vydarila. Je to tak, žiaci? V uplynulých dňoch sa uskutočnilo už 25. zasadnutie mestského zastupiteľstva v Sobranciach. V ostatnom zastupiteľstve sme preložili niektoré body na zasadnutie tohto zastupiteľstva. Preložili sme prerokovanie zmien územného plánu, ku ktorému sa niektorí poslanci na minulom zastupiteľstve vyjadrili, že nemali dostatok informácií, že kvôli tomu sme tohto týždňa v pondelok zvolali také spoločné stretnutie so všetkými žiadateľmi, aby predstavili svoje projekty, zámery, kvôli čomu žiadajú zmeny úpravy územného plánu. Z 24. zasadnutia bolo celkovo preložených 9 bodov, 8 z nich bolo schválených. Hlasovaním neprešla akurát žiadosť o výstavbu fotovoltaiky na pozemkoch od Mierovilice smerom do Tybavy. Túto zmenu poslanci nepodporili, čiže nepôjde do toho procesu obstarávania zmien územného plánu. Ostatné zmeny boli schválené a som veľmi rád, že poslanci vyšli ústretí všetkým občanom, ktorí majú nejaký zámer, kvôli čomu potrebujú územný plán meniť. Ďalším bodom, ktorý bol presunutý z predchádzajúceho zasadnutia, bolo financovanie rekonštrukcie ciest, chodníkov a výstavba nových parkovacích a oddychových plôch. Poslanci tento bod schválili. Verím, že s týmto rozsiahlym projektom začneme v priebehu 2-3 týždňov. Projekt máme vysúťažený. Chceme zrealizovať rekonštrukciu ciest, chodníkov, parkovisk v rámci všetkých volebných obvodov, čiže v každom volebnom obvode v meste Sobrance budú rekonštruované časť chodníkov, časť ciest a to podľa požiadaviek našich poslancov, ale hlavne podľa požiadaviek občanov. Samozrejme, že sme nemohli vyhovieť každomu, lebo ten balík prostriedkov, ktorý sme na to vyčlenili, zďaleka nezodpovedal potrebami. Keby sme chceli uspokojiť všetko, tak namiesto tých sumice 700 tisíc by sme sa pohybovali radové niekde v sume okolo 3 miliónov eur. Preto došlo k určitej zhode, preniku zámeru jednotlivých poslancov a verím, že v priebehu 2-3 týždňov túto rekonštrukciu, tento rozsiahly projekt v meste začneme realizovať. Na zasadnutí rokovali poslanci aj o obstarávaní vysokozdvižnej plošiny pre technické služby mesta Sobrance. Tento bod bol taktiež schválený. Technické služby majú starú plošinu, táto plošina má cez 30 rokov, čiže je nevyhnutné zakúpiť novú. Technické služby plošinu využívajú nielen na práce tu v rámci mesta, či zoberieme vianočná výzdoba, verejné osvetlenie, ale z plošinou vykonávajú aj zárobkovú činnosť. Chodia poskytujú služby jednak občanom, ale aj obciam v okolí. Poslanci schválili aj zakúpenie protišmykovej dlažby do malého bazéna na mestskom kúpalisku v Sobranciach.